Francúzska pošta vydala poštovú známku na oslavu svetoznámej bagety. Bageta je jeden zo symbolov Francúzska, bola v roku 2022 zapísaná na zoznam nehmotného dedičstva UNESCO. Známka má dokonca aj pekárenskú vôňu. Atrament, použitý na pečiatkách, totiž obsahuje mikrokapsuly, ktoré dodávajú typickú vôňu chleba po vytiahnutí z pece. Nanesená vôňa sa uvoľňuje trením lícovej strany známky. Známka s bagetou nie je prvou tohto typu vydanou francúzskym poštovým úradom. Vydané boli známky s vôňou čokolády, kávy, levandule a dokonca aj trávnika. A my sa už teda nevieme, predpokladám, hej, dočkať, že akú Slovensko vydá raz, keď teda vydá, s akou vôňou by to mohla byť známka? Nie naša. Už vydala. Už? Vydala. A tu neviem, či to je vôňa trávnika alebo právnika. To máš chybu. Máš... Marianovi také teda... Vôňa právnika. Dávno takéto známky fungujú, ale u nás to nie je na tej strane, že musíš niečo potierať tam. Ale... To je pri lízaní. Áno. Pri lízaní a je to... Je tam vôňa borovičky a piva. To je svetoznáme. To je, áno. A keď to často lížeš a lížeš, teda tí, čo to lížu, samozrejme, tak sa dostanú do stavu opilosti. Logicky. A keď to dlho praktizujú, no tak sa dostanú, ich mentálna úroveň prudko klesá a tak vzniklo potom aj to verbálne pomenovanie, že vylízaný mozog. Si mi pripomenul, poznáte všetci herca amerického Danny DeVito. Mm-hmm, maličký, malý. Vtipný, Spupy. Šikovný. Malý, ale no. Áno, áno. A... Jo, poznáte, čo? On má také zvláštne manželstvo, že už je v tom manželstve 50 rokov, ale je to tak, že 10 rokov žijú spolu, 5 rokov odlúčenie, 10 rokov spolu, 5 rokov. Predstav tak, si. Tak ako na striedačku. A v jednom rozhovore sa opýtali pán DeVito, a kedy vy viete, že už musíte skončiť s tým spolužitím a ísť do separácie? Alebo to je jednoduché. Keď neznášam aj spôsob, akým olizuje známku, už viem, že sa musíme troška rozhodnúť. Hneď napadlo túto, že preboha, keď Slovensko bude robiť emisiu takýchto známok, nech to není brinza. Lebo brinza má pach niečoho, čo bolo vnútri, ale nelúbilo sa to tomu tam. Vieš, toto. Ale keď už teda to má byť brinza, nech to je na Pellegrinim, lebo toho sme tu tiež mali, tiež to nebolo úplne v poriadku, tiež sa to pýtalo. A to už potom budú pekné situácie doma, že sedíš, píšeš pohľadnice na Veľkú noc, tie známky lepíš, tam dojde manželka, že... Pellegrini, čo? Ale inak toto nie je zlé. Ale to nie je zlý nápad s týmito, lebo však vždy, keď sa zvolí nový prezident, tak ide automaticky náznamko. Len by to malo mať aj tento čuchovú stopu, že by sme vedeli, viete, že najmä, že napríklad Zuzana Čaputová, zoberiete... Vôňa minulosti. Pezinská skládka, vieš, a už vieš, že prezidentka. Lebo počkej, smejete sa. Smejete sa, ale my sme mali na našej pošte, ešte dávno, dávno, tej starej pošte u nás na dedine, mala naša poštárka a ona mala takú starú tučnú mačku, ktorá tam vedľa, a ona vždy, keď niečo lepila, tak ona tak zobrala známku a dala tej mačka. Tá mačka, vieš, a ona, aby nemusela ona toto. Ona, no. A tá mačka postihla, počuť, a keď nám zvolili Gašparoviča, tak som prišiel, a mačka tam už nebola. Čo sa stalo? Že neviem, ale že raz som zobrala Ivana, no a som, a tá mačka, že... Odtedy, a to prisahám. Ja to hovorím v mene všetkých Slovákov. Jaj. Lebo snažím sa povzniesť na to, že keby tam bola tá borovička, ja som tu mala, že slivovica, tak jedno je isté, hej, že by sme sa my ako národ vrátili opäť k písaniu listov a nie SMS-iek. Mohli by ísť orli do prdala. To všetko. A najnovšie, ale že... Vieš, ako by tie listy vyzerali? Záverom môjho listu...